My sa koríme pred milujeme ťa, Pane Ježišu. Ďakujeme ti za tvoju moc nad našim životom. Že si nás vytrhol z moci tmy a premiesnil do kráľovstva, do svojho kráľovstva, Pane. Za to ti ďakujeme, že si nám priniesol lásku od nebeského Otca. Že si vyhral náš život na kríži Golgoty. Že si zvíťazil tak, aby sme na veky boli s tebou a pri tebe, Pane. Nech je tvoje meno pochválené medzi nami, Pane. Milujeme ťa. Najprv všetky ešte raz pozdravím a ďakujem, že ste prišli, lebo to vaše hľadanie Pána, vaše očakávanie na pravdy z Božieho slova mňa pozbudzuje. Mňa to vždy poteší, keď vidím ľudí, ktorí chcú počuť to, čo Boh zjavil v písme. Lebo celá alfa omega nášho poznania, ktoré máme, je písmo sväté, Biblia. Nemôžeme o Bohu vedieť nič iné, než to, čo je napísané v písme. A Boh v písme sa rozhodol, že nám oznámi budúce veci. To, čo príde. A je veľa výrokov Božích, ktoré hovoria o tom, že Boh sa zaviazal. Vítajte, dobrý večer. Ja napríklad prečítam Izaiáša 46:9. Pamätajte na predošlé veci, dávno od veku, že ja som silný Boh a nie je viac žiadného Boha, ani nie to podobného mne. Prečo? Lebo ja oznamujem od počiatku to, čo bude na koniec. A od pradávna veci, ktoré sa ešte nestali. Ktorý hovorím a moja rada stojí a činím všetko, čo sa mi ľúbi. Boh zaviedol tento precedens, že od samého, od dávnych vekov oznamuje od počiatku to, čo bude na koniec. To vidíme pri Enochovi. Enoch, keď mal 12 rokov, Boh mu dal sen o tom, že príde potopa na svet. A od času, kedy Boh dal Enochovi ten sen, než prišla potopa, prešlo takmer 1000 rokov. A všetci synovia a vnúci Enochovi a právnúci a tak ďalej nosili si to, čo povedal Boh, že čo príde vo svojom srdci. A verili v Boha, ktorý na počiatku oznamuje to, čo bude na koniec. A vidíme, že keď potom potopa prišla, prišli ďalšie generácie prorokov, patriarchov, ktorí tento Boží zákon, že on na začiatku oznamuje to, čo bude na koniec, že to dostávali od Boha. Vidíme napríklad Abraháma, ktorý vedel, čo príde na Sodomu a Gomoru. A preto licitoval s Bohom. Pane, keby si tam našiel 50, 40, 10. Lebo vedel, čo bude. A tak vidíme dnes cirkev Pána Ježiša, ktorá vie, že on sa vráti. Ktorá vie, čo je pred nami. Ktorá vie, že náš domov na tomto svete, tento svet nie je náš domov. Očakávame z nebies svojho spasiteľa z toho dôvodu, že keď on príde, viete, čo sa stane? My odídeme s ním. On príde preto, aby my sme odišli. On nepríde preto, aby sme zostali na zemi. Keď už zostaneme na zemi s Pánom Ježišom, tak preto, že z nebes sa vrátime na zem. A to sú ale tajomstvá Božie, ktoré Boh hovoril od počiatku. To nie je žiadne prekvapenie, to nie je moda nejaká cirkvi, wow, je nejaké vychvátenie. A teraz by som vám rád povedal niečo o Jeremiášovi. Viete čo, Jeremiáš to bol Boží prorok par excellence. Nikto nebol tak bytý ako on. To bol prorok hluchým ušiem. Celý svoj život kázal ľuďom, ktorí ho nechceli počúvať. A Jeremiáš od Boha dopredu vedel, čo príde na Jeruzalém. Vedel podrobnosti. Vedel také detaily, že keď to prorokoval štyrom kráľom, Joziášovi,
Jeho Jakimovi a Cedekiašovi, tak iba jeden jediný ho počúval. Jozieš. A keď ho potom zabil egyptský král Necho, keď išiel na asýrského krála, tak sa mu Jozieš postavil, tak vtedy prišiel Jeremiáš a plakal nad Jozieašom. To bol prvý a posledný král, ktorý ho počúval. A viete, čo povedal Boh o Jeremiášovi? Boh povedal o Jeremiášovi, že dal som svoje slova do tvojich úst. A Jeremiáš hovorí Bohu, Pane, veď ja som dieťa. Nikto ma nebude počúvať. A Boh mu hovorí, nehovor tak, že ty si dieťa. Lebo ja som dal svoje slova do tvojich úst a budeš vládnuť nad národami, nad kráľmi budeš vládnuť. Čo ty povieš, to sa bude diať. A viete, čo je zvláštne? Že Jeremiáš nevládol nad žiadnym kráľom. Naopak, všetci králi ho posielali do väzenia. Nevládol nad žiadnymi národami. Všetci, kto mohol, si kopol do Jeremiáša. Tak ako je možné, že Boh o ňom prehlásil, že ty budeš nad všetkým vládnuť? Viete čo? To je presne bremeno všetkých Božích mužov a žien, ktorí verili písmu. Napriek tomu, že celý svet do nich kopal a ich odmietal, plúl na nich, ponižoval ich, odmietal ich, tak vždycky sa stalo to, čo povedal Jeremia. Vždycky sa stalo to, čo on vyhlásil, že bude, to bolo. Takže všetky národy, ktoré ho ponižovali alebo odmietali, aj tak nakoniec posluchli Jeremiáša. A nakoniec ho Židia zabili v Egypte. Pretože Pán Ježiš povedal, ktorého z prorokov ste vy nezabili. Nosíme v srdci Božie slovo, ktoré absolútne naplňa všetky slova, ktoré povedal Boh, že prídu na svet. Napriek tomu nás svet odmieta, smeje sa tomu, v tých lepších prípadoch, v tých horších nás vie. Pamätám sa, že z tých odrobinek, kedy kážem o Izraeli, sa raz na jednom zhromažení postavil pred zhromažením a čakal antisemita, ktorý verí v Boha, lebo je veľa kresťanov, ktorí veria v Boha, a myslia si, že majú právo nenávidieť Židov, lebo oni ukrižovali Krista. To sú ľudia, ktorí ničomu nerozumie z Biblii. Pretože Pán Ježiš povedal, spásej zo Židov. Povedal to tej Samaritánke pri studni. Ona mu hovorila, Páne, my sa modlíme na tom vrchu. A Pán Ježiš jej povedal, ženo, ide moment, ide hodina na tento svet. Kedy ani na tomto vrchu v Samárii, ani v Jeruzaleme sa nebudete modliť. Pretože sa budete modliť v duchu a v pravde. Lebo ja dám svoje zákony do vašich srdc, povedal Boh. Je úplne jedno, do akého chrámu chodíš a do akej cirkvi patríš. To nič v Božích očiach neznamená. Ale veľa znamená pre Boha, čo nosíš vo svojom srdci. Čomu veríš vo svojom srdci? Či tam máš Božie slovo, či tam máš Jeho slova, alebo ich nemáš. Ja by som vám dnes chcel povedať z Božieho slova o zmysle vyvolenia izraelského národa. Ja som si Židov zamiloval nadovšetko. A to kvôli tomu, akú veľkú lásku má Boh k Židom. Viete čo? To, čo by som mohol hovoriť v niekoľkých prednáškach, sa vám pokúsim v makropohľade povedať v jednej jedinej. Na začiatku židovského národa urobil Boh zmluvu s Abrahamom. A keď urobil zmluvu s Abrahamom, tak urobil ju preto, že mu slúbil zem, ktorú dá jeho potomkom. Tá
zmluva s Abrahamom bola o tom, akú zem dá jeho potomkom. A druhý bod tejto zmluvy bol v tom, že slúbil Abrahamovi Boh, že nielenže ti dám zem Kanánu pre tvojich potomkov, ale teba, z teba urobím otca národov. Ty už nebudeš viac Abraham sa volať, vysoký otec, ale tvoje meno bude Abraham, otec veľkého množstva, lebo budeš otec národov. Takže dve zmluvy. Zem Izraela a otec národov. Lebo Boh povedal Abrahamovi, v tvojej viere, v tom, ako ty si sa bál Boha, v tom, ako ty si uctil Boha, v tebe budú požehnané všetky národy. A keď som objavil v písme, aká to bola cesta toho požehnania, tak sa mi tak chvela duša, ako nikdy predtým. A som hovoril, Pane, kto toto vysvetlí? Kto toto dokáže vysvetliť? Viete, čo Pán Ježiš o sebe povedal, že on je cesta? Viete, čo to znamená, keď on nepovedal, že poznám cestu? On povedal, ja som cesta. Viete, aká bola cesta Pána Ježiša? Že keď ho niekto videl v istej chvíli jeho života, odvrátil od neho svoj tvár. Izaiáš 53. kapitola. Kto tomu uverí? Kto uverí našej správe, lebo vyrástol pred ním ako prútik z vypralej zeme. Nemal nejakej podoby ani krásy, po čom by sme boli, bývali, túžili. Odvrátili sme od neho svoju tvár. My sme sa domnievali, že je ranený a zbitý od Boha, ale on bol ranený a zbitý pre naše nepravosti. Naše hriechy boli vzložené na neho. A on, keď bola mu zadaná rana, neotvoril svoje ústa. Bol vedený ako baránok na zabitie. A zanemal pred tými, ktorí ho strihali. A neotvoril svoje ústa. Pamätáte sa na Ponského Pilata? So mnou, že nehovoríš? Zanemal ako ovca pred tými, ktorí ju strihali. Viete čo? Toto je cesta. A toto bola presne cesta vyvolenia židovského národa. Takou cestou, ako išiel ich kráľ, takou presne cestou išiel jeho národ. Pán Ježiš bol odmietnutý, zbitý, zabitý, ponižovaný. A keď bol na kríži, tak ľudia kričali, dúfal Boha, nech mu pomôže. On je cesta. A izraelský národ išiel cestou svojho kráľa. Boli ponižovaní. Boli porekadlom medzi národami. Zažili toľko pogromov, toľko odmietnutí v histórii, že sa to nedá ani spočítať. A keď by sme išli úplne do detailov, čo oni zažívali, Boh od nich povedal, pojďte cestou, ktorou je Kristus. Ráno poviete, keby už bol večer. A večer poviete, keby už bolo ráno. So strachom sa budeš dívať na druhý deň, ktorý príde. A budeš sa báť, tvoje srdce bude zovreté od strachu, čo prinesie budúci deň. Tak budeš odmietnutý a rozptýlený medzi všetky národy, ako bol odmietnutý tvoj kráľ. Viete čo? Boh vyvolil pre svojho syna túto cestu. Aby mohol byť zachránený človek, celý svet, tak Boh si vyvolil Izrael. Viete prečo? Aby sa Izrael stal bohatstvom sveta. A je tak málo ľudí v cirkvi, ktorí toto chápu. A keď dnes prejavíte svoju lásku k Židom, tak pomaly ste za sektu v cirkvi. Lebo vôbec netušia o tom, prečo si Boh vyvolil židovský národ. Viete čo, keď Pán Ježiš prichádzal do Jeruzalema, viete čo povedal? O, keby si aspoň v tento svoj deň poznalo, čo smeruje k tvojmu pokoju.
ale dnes je to zakryté pred tvojimi očami. Viete prečo? Lebo tú cestu, ktorú vyvolil Pán Ježiš, teda nebeský Otec pre Pána Ježiša, tú istú cestu vyvolil pre svoj vyvolený národ. Oni boli vyvolení pre cestu, ktorá sa volá Mesiáš. Oni boli vyvolení preto, aby sa stali bohatstvom pre svet. Boli vyvolení preto, aby ich odmietnutím Mesiáša bol zachránený celý svet. A to hovorí apoštol Pavel, ja to prečítam, Rímským 11.1. Či jazda Boh zavrhol svoj ľud, keď im zakryl oči, aby nepoznali Krista? Nech sa nestane, hovorí apoštol Pavel. Lebo vedia, ja som Izraelita zo semena Abrahamovho, z pokolenia Benjamina. Nezavrhol Boh svoj ľud, ktorý vopred poznal. Či teda niekto povie, že klesli, aby na dobro padli? Boh hovorí, nie. Nie, pretože ich pád. Pád Izraela, to, že nepoznali Mesiáša, že ho odmietli, že ho vydali Rímanom na kríž, tento ich pád je bohatstvom sveta. Či neklesli, aby padli, nech sa nestane, ale ich pádom sa dostalo spasenie pohanom, aby ich Boh rozhodlil. No ak je ich pád bohatstvom sveta, hovorí Pavel apoštol, a ich porážka bohatstvom pohanov, okolko viac bude ich plnosť. Čo bude, ak Židia Krista príjmu? Viete, dokážete si to predstaviť, že Boh si vyvolil Izrael preto, aby mohol byť Mesiáš odmietnutý. To nikto na svete nevysvetlí. Pavel sa o to ani nepokúša. A hovorí, lebo ak zavrhnutím, ich zavrhnutie je zmierením sveta. Lebo ak to, čo urobili Kristovi na kríži, bolo zmierením sveta, čo potom ich prijatie Krista? Ak je prvotina sveta, ako svetosť sveta, vtedy aj celé cesto. Ak je koreň svety, vtedy aj vetve. Ale ak sú niektoré vetve vylomené a ty, ktorí si z divej olivy vštepeli si medzi ne, stal si sa spoluúčastným koreňa, tuku a olivy Krista. Oni boli preto, že odmietli Krista vylomené, aby my sme mohli byť vštepení do ich vylomenia. Nechvál sa proti vetviam, hovorí Pavel. A ak sa chváliš, vec, že nie ty nesieš koreň, ale koreň teba. A teraz hovorí tu absolútne kľúčovú vec, ktorú nedokáže nikto z tejto zeme vysvetliť. A nepokúša sa o to ani Pavel, ale hovorí, o aké sú nevyspytateľné cesty Pánové. Kto dokázal toto vysvetliť? Hovorí Pavel, pretože Boh zabral všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval. A Pavel tam hovorí to tajomstvo. Oni boli vykorenení, aby my sme boli vštepení. A keď potom my budeme vštepení a prinesie to bohatstvo celému svetu, Boh ich znovu vštepí. A potom hovorí Pavel, pretože Boh zahral všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval. O hlbino bohatstva, múdrosti a známosti Božej. Aké nevyspytateľné sú jeho súdy a nevystihnutelné jeho cesty. Ja sa priznávam, ja toto neviem vysvetliť ani vo svojom srdci. Nedokážem. Nedokážem to ani vysvetliť, ani pochopiť, ale Pavel hovorí túto vetu. Lebo kto poznal mysel Pánovu? Kto dokázal vysvetliť jeho myšlienky? Alebo kto kedy bol jeho radcom, aby sa bol s ním radil? Alebo kto dal Bohu prv niečo, aby mu bolo odplatené? A teraz hovorí bodku za tým. Lebo z neho, skrze neho a pre neho je všetko. Je mu sláva na veky. Lebo z neho, pre neho a cieľom neho a skrze neho. A keď vidím Izrael, že do detailov naplnil Kristovú cestu, lebo Kristus nie je iba pravda a život. On je aj cesta.
A preto aj o kresťanstve je povedané, že musíme mnohými súženiami vojsť do kráľovstva Božieho, pretože Pán Ježiš sa nám stal cestou. Ako jeho odmietali, odmietajú aj nás. Ak sa jemu posmievali, budú sa posmievať aj nám. Ak jeho vyhlasovali za Belzebuba, budú aj nás. Lebo on je pre nás cestou. To znamená, ideme cestou, po ktorej kráčal Pán Ježiš ako cesta. Ale keď vidím židovský národ, tak v židovskom národe je niečo tak silné, čo prežíval Kristus na kríži, že je to ako keby zrovnateľné s tým odmietnutím, ktoré zažil Pán Ježiš na kríži. Viete, na kríž nešiel nejaký človek. On seba nazval, že je synom človeka, ale na kríž išiel Boh zjavený v tele. Otec večnosti, knieža pokoja. Na kríž išiel niekto, skrze koho Boh stvoril vesmír, nebesia, zem a všetky pramene vôd, moria, oceán. Na kríži šiel niekto, v kom bol život. A ten život osvedcuje každého človeka, ktorý prichádza na svet. Viete si predstaviť, aká krivda bola spáchaná na Kristovom živote? Každý, kto pod krížom kričal a rúhal sa mu, dýchal a videl iba preto, že v Kristovi je život. On je povodca všetkého života vo vesmíre, lebo Boh si ho nadobudol ako počiatok svojej cesty. Ja neviem vysvetliť, prečo je Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. Ja to neviem vysvetliť. Prečo oni sú jeden Boh? Prečo nie sú traja Bohovia? Ale viem, že Otec je Boh Otec, je Boh Syn a je Boh Duch Svätý. Neviem to vysvetliť, ale viem tomu veriť. Možno to raz pochopíme, možno nám to Pán vysvetlí. Niekto to raz tak povedal, že len dal také kontúry toho. Ako vidíme vodu v troch skupenstvách, para, ľad a voda, tak tu vidíme Boha ako Otca, ako Syna a Ducha Svätého. Ale stále to je len tieň pravdy. Stále máme milión otázok. Môžeme tomu veriť, ale nemôžeme to vysvetliť. Pretože to, čo dnes zažívame, Boh postavil na viere. Nie na tom, že nám všetko vysvetlí. Viete čo, keď čítam Bibliu takmer 40 rokov a som pochopil pri čítaní písma jedno veľké tajomstvo, že ku bázni Božej patrí, viete čo? To, že dnes nebudem všetko vedieť. A že nebudem na všetko vedieť odpoveď. To patrí k tomu, že budem mať bázeň. Viete, čo povedal Pán u Izaiáša v 66. kapitole 1. verši? Hovorí, nebesia sú mojim trónom a zem je podnožou mojich nôh. Aký mi vystavíte dom, kde by som býval? Všetko učinila moja ruka. Ale na toho hľadím, na toho, kto má zdrtené a skrušené srdce a kto sa trasie nad mojim slovom. Nemusíš rozumieť Biblii, ale potrebuješ sa triasť pred Bibliou. Raz sa ma moja dcerka spýtala, ako sa mám a či som šťastný. Ja som jej povedal, že vieš, kým plačem pri čítaní Biblie, tak som šťastný. Amen. A najšťastnejší som tedy, keď uvidím v písme veci, ktorým som roky nerozumel, a zrazu ich vidím. A zrazu ich chápem. Považujem si rozumieť písmo ako klenotám, ale o našich slzách, keď plačeme pred jeho tvárou, Boh povedal, že ich zbiera do našej nádoby. Viete prečo? Lebo býva s tým, kto má zdrtené srdce a skrušeného ducha. Nepovedal, že do svojich nádob zbiera naše úspechy. Wow, ty máš taký diplom, ty máš taký úspech, ty zase taký obrad po firme urobil. Toto Boh nezbiera do svojej nádoby.
Boh zbírá do tvoje nádoby, Boh zbírá do své nádoby tvoje slzy a moje. To, čo si najviac cením na všetkom, je to, že Pán Ježíš išiel údolím tvoňa smrti. Išiel obrovským odmietnutím. Išiel cestou, kedy na kríži vyhral náš život. Nikto by to nedokázal. Každý z nás by v určitej chvíli svojho života povedal: Otče, daj mi 12 legiónov anielov, mám toho dosť. A Pán Ježíš povedal Petrovi: Peter, nebojuj s mečom za mňa, veď ja som prišiel kvôli tejto hodine. Ak nebudem vydaný, ak nepôjdem na kríž, niektoré telo nebude zachránené. Bez mojej obete zahynie celý svet. Preto som prišiel. A teraz si predstavte tú kľúčovú vec. Pán je na kríži. Je odmietnutý svojimi domácimi. Svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel ku svojim a jeho vlastní ho neprijal. A vidíme, že zrazu izraelský národ vyhnaný zo svojej domoviny. Všade, kde príde, je odmietaný. A nakoniec prichádza holokaust. SS-áci na brány jedného koncentračného tábora, konkrétne to boli na brány plynových komôr, napísali jeden text z Biblie. Kto dúfa v Boha, nebude zahambený. A tí ľudia, Židia, ktorí tam išli, to bola posledná vec, ktorú videli. Nacisti to dali kvôli tomu, že sa smiali týmto výrokom. Veď tento národ dúfal v Boha, pozrite, skončil v plynových komorách. V lietadle som letel do Jeruzalema s jedným režisérom slovenským. To bol Žid. Kamarátili sme sa, sme sedeli vedľa seba, 3 hodiny sme spolu hovorili. A on mi povedal, že hlavný dôvod, prečo neverí v Boha, sú plynové komory a koncentračné tábory. Toho presvedčilo, že nie je Boh. A ja som ho nechal, hodinu mi rozprával asi. A potom som hovoril ja, tiež asi hodinu. A som mu povedal, viete čo, pre mňa sú koncentračné tábory najväčší dôkaz, že existuje Boh. Žiaden národ by toto neprežil. Keby Boh nebies nebol Bohom Izraela. Ale pretože Boh si vyvolil tento národ a vyšiel Kristovou cestou, musel toto odmietnutie zažiť. Pretože ich král toto odmietnutie zažil. A oni museli ísť cestou svojho kráľa, lebo je to cesta ich Mesiáša. Oni ho museli zavrhnúť. Prečo? Lebo on bol zavrhnutý. A tak, ako slávne otec vzkriesil svojho syna na tretí deň a prijal ho do svojej slávy a dal všetko pod jeho nohy, tak pamätajte, čo teraz hovorím. Presne toto zažije celý dom Izrael. Po tom hlbokom odmietnutí všetci tí ľudia, ktorí zahynuli v pogromoch, v koncentračných táboroch, v plynových komorách, tak, jak boli odmietnutí, ponižení a ubití, až do totálneho rozdrvenia duše, tak ich Boh privede do svojej slávy. A dá pod ich nohy celý svet. A budú za svoje poniženie zdieľať od Boha dvojnásobné požehnanie. Toto hovoria všetci židovskí proroci, a ja ani nemám čas do toho nazrieť. Lebo vám poviem kľúčovú vec. Hovorí to 71. žalm, 20. verš a Hozeáš 6. kapitola, prvé 3 verše. A tam je napísané o tom, že raz príde deň,
kedy Boh vyvede svoj ľud zo srdca zeme do života. Znovu ich vzkriesí. A všetci proroci hovoria o tom, aká to bude sláva, kedy Boh na ich vzkriesení, na vzkriesení tých ponižených, odmietnutých Židov, zjaví svoju slávu pred všetkými národami. Za to, že boli ponižení, odmietnutí. Ale počúvajte dobre. Za to, že išli cestou svojho Mesiáša. A cesta ich Mesiáša neskončila v ponižení. Neskončila v odmietnutí. To bola súčasť jeho cesty. Ale cesta ich Mesiáša skončila v Božej slávy na večnosť. A tak aj celý dom Izraela bude vzkriesený k miléniu, k tisícročnému kráľovstvu preto, aby pod ich nohy Boh dal celý svet. To je nepredstaviteľné pre tých ľudí, ktorí nemajú písma. Ale pamätajte, čo som povedal na začiatku. Ja od začiatku, hovorí Boh, oznamujem to, čo bude nakoniec. A toto je koniec cesty, ktorou išiel Mesiáš a ktorou ide izraelský národ. Preto dnes Benjamin Netanyahu vyhlásil o kresťanoch, vy ste naši jediní a najlepší priateľ. Kresťané. Pretože Boh obrátil srdce synov na otcov a srdce otcov na synov. Izrael sú otcovia. My sme vstúpili do ich viery. Boli sme vštiepení do ich zmluvy, ktorú mal Boh s Abrahamom. Preto sa Abraham stal otcom mnohých národov, lebo Slováci smeli uveriť v Krista. Lebo Maďari mohli uveriť v Krista. Češi mohli uveriť v Krista. A nikdy by v Krista neuverili, keby Izrael nezavrhol Mesiáša. Ale pretože ho zavrhli, tak to zavrhnutie sa stalo bohatstvom našim. A preto Pán Ježiš povedal, spása je zo Židov. Preto boli vyvolení, aby toto všetko okusili na svojom živote. A mám ešte 15 minút. Chcem vám povedať tú najdôležitejšiu, najkľúčovejšiu vec, ktorú z tých všetkých vecí, keď mám vybrať, napísal som o tom aj v tejto knihe mnoho vecí. Izraelský národ. Viete, to tajomstvo izraelskej viery, kedy oni uveria v Pána Ježiša, je hlboké a obrovské. A Pavel to nazýva double tajomstvo. To nie, že je tajomstvo obyčajné, to je dvojité tajomstvo. Pavel napísal Rímanom 11.25. Bratia, nechcem, aby ste nevedeli toho tajomstva. A viete, čo je tajomstvo? Tajomstvo je niečo, čo nevie každý. Nevie to každý, preto je to tajomstvo. Keby to vedel každý, bola by to verejná vec. Nehovoríme o tajomstve. A Pavel hovorí 11.25 Rímanom, bratia, nechcem, aby ste to nevedeli. Židia uveria. Celý dom Izraela uveria vtedy, keď vojde plnosť pohanov. Čiže najprv sa musí dokončiť viera pohanov. Tí, čo boli vštiepení na ich miesto. A keď to Boh uzavrie tú plnosť pohanov, to vštiepenie, potom ich znovu vštiepí. Ja nie som žiaden záhradkár, ani nerozumiem stromom, ale rozumiem Rímanom 11. kapitole. A tam je jasne povedané, že kým my tu budeme na tejto zemi, tak len odrobinky zo Židov uveria. Ale keď jedného dňa sa naplní naša plnosť, keď vojde plnosť pohanov, tam není to, že sa naplní. Tam je napísané, keď vojde plnosť pohanov, tak vtedy uverí celý dom Izraela. A kresťania si povedia, tak sa modlíme za Izrael, aby uveril. V poriadku, to nie je žiaden hriech modliť sa za to, aby Izrael uveril.
Ale Izrael, kým sa za ňo tu na zemi budeme modliť, neuverí. Lebo Pavel nepovedal, že keď sa celá cirkev bude 40 dní postiť a modliť, vtedy uverí Izrael. Nie. Keď niekam vojdeme. A viete čo? Mnohí mi hovoria, že ja si vymýšľam. Ale to mi povedala moja dcerka, ocko, ja som pochopila tajomstvo tvojich všetkých kázni. Ty iba spájaš texty písma. Do príbehu, do súvislosti. A keď mi dáte otázku, čo je to vojd, aby vošla plnosť plánov, tak ja vám odpoviem písmom. Je iba jeden text v Biblii, ktorý hovorí o tom, že cirkev nekam vojde a nekam nevojde. A nie je to ani Austrália, ani Nový Zeland, ani Filiakovo, ani Margecany, ani Cheb, ani Praha, ani San Francisco. Je to Matúš 25. kapitola, 10. verš, a tam je napísané. A tí, čo boli pripravení, vošli s ním na svadbu. A potom prišli aj tí nepripravení a klopali. Páne, otvor nám. Nemôžu. Boli zanechaní. Keď my, cirkev, nevesta Pána Ježiša, vojdeme na svadbu, vtedy sa stanú dve kľúčové veci, pre ktoré potom môže uveriť Izrael. Prvá kľúčová vec, keď cirkev bude doma, tak podľa 2. Tesaloničanom 2. kapitoly zo stredu tejto zeme, tohto sveta, celého ľudstva bude odstránený niekto, kto zdržiava nástup zlej moci na svet. Nástup Antikrista. Pretože on síce už teraz pôsobí, ale nemôže ovládnuť svet kvôli tomu, že v strede sveta je niekto, kto jeho nástupu a jeho zjaveniu bráni. Ja viem, že cirkev má obľubu hľadať, že pápež je Antikrist, Macron je Antikrist a neviem, kto je Antikrist, ale kým je tu cirkev, zdržiava jeho odhalenie. To hovorí Pavel. Takže my sami zdržiavame jeho zjavenie, ako ho môžeme poznať. Nemôžeme a nikdy nebudeme vedieť, kto je Antikrist, lebo keď ho už spoznáš, že kto to je, tak je s tebou veľmi zlé. Bol si zanechaný. A už nebudeš riešiť svadbu v nebi, ale to, aby si neprijal jeho znamenie na ruku a čelo, aby si sa nepoklonil Antikristu. Ale kým je tu Duch Svätý na tejto zemi, v cirkvi, dovtedy nemôže Antikrist nastúpiť na trón. A viete, čo sa nemôže stať kvôli tomu, že on nie je na tróne? Nemôže sa naplniť písmo Jána, 5. kapitola, 43. verš. Pán Ježiš povedal, ja som prišiel mene svojho otca, neprijali ste ma. Keby prišiel niekto vo vlastnom mene, toho príjmete. On povedal, toho príjmete. Povedal prorocké slovo, ktoré sa musí naplniť. A keď cirkev pôjde domov, Antikrist ovládne svet a nakloní ho k Izraelu. Zmierí svet s Izraelom. A Izrael ho príjmu, Mesiáša zo zeme. Ale Pán Ježiš varoval Židov. Povedal, keby bol v tajných chyžiach, keby vám povedali, je Kristus tam, na púšti, nechoďte. Lebo ja neprídem zo zeme, ja prídem z nebies. Ako blesk, ktorý sa ukáže na oblohe, tak bude môj príchod. Lenže Židia si musia tým prejsť. Musia najprv prijať falošného Mesiáša a keď ho príjmu, uvedú ho do chrámu. On sa posadí na tróne chrámu a vyhlasí sa za Boha. O tom je 2. Tesaloničanom, 2. kapitola. A viete, čo je zvláštne? Vtedy Boh urobí to, že dá rúšku z tvári Izraela dole. Naplní sa písmo, Ján 5. kapitola, 43. verš, a naplní sa zrazu písmo Zachariáš 12.10.
vylejem svojho ducha na Izrael, na každé telo. A budú plakať, otočia svoje oči ku mne a budú plakať nad tým, koho prevodli. Viete si predstaviť, že oni ho ešte neuvidia, ako prichádza. To len Boh na nich vyleje svojho ducha. A oni budú plakať, koho prevodli. A viete, aký to bude pláč? Ako bol pláč v údolí Megidon. Viete, čo bolo v údolí Megidon? V údolí Megidon zomrel najbohabojnejší král Izraela, Joziáš. Od svojich 8 rokov bol kráľom. Kráľoval 31 rokov. A nikto nikdy tak celým srdcom nemiloval Boha, celou svojou silou a dušou, ako král Joziáš. A keď potom zomrel v údolí Megidon, celý Izrael a Judea plakala nad svojim kráľom. Lebo už nikdy predtým nebol ani potom taký král, ako bol Joziáš. Aj prorok Jeremiáš plakal nad Joziášom. To bol jediný král, ktorý ho miloval a počúval. A viete, čo bude robiť Izrael, keď pochopia, kto je ich Mesiáš? Budú plakať ako nad svojim prvorodeným. Ako keby im zomrel ich prvorodený a jediný. Po celej zemi Izraela budú plakať všetci Židia, ako je možné, že ho odmietali 2000 rokov. A keď Boh vylial na nich svojho ducha a otvorili sa im oči srdca, tak to srdce neprestane plakať. A viete, čo sa stane potom? Zhrzený falošný Mesiáš, Antikrist, so všetkými armádami sveta potiahne na Jeruzalém a na Izrael. Viete prečo? Lebo Izrael a Jeruzalém si vyvolil Boh, aby tam prebývala sláva jeho mena. Boj Antikrista nie je proti Židom. Boj Antikrista je proti Bohu nebies. Proti Bohu Abrahama, Izáka a Jakoba. Proti Bohu Izraela. A Izrael v tom všetkom hral kľúčovú úlohu. Kľúčovú úlohu hral v tom, aby sme poznali svojho Mesiáša. Bez Izraela by sme ho nikdy nespoznali. Bez toho, aby ho Izrael odmietol. Aby išiel tou cestou, ktorou išiel ich Mesiáš. A preto aj dnes, keď Izrael príjme Krista, tak Pavel apoštol hovoril, ak ich odmietnutie bolo bohatstvom pre svet a požehnaním pre celý svet, čo bude, ak Izrael Krista príjme? Viete, čo bude? Vzkriesenie mŕtvych. Pán Ježiš, keď príde, po tom, čo ho Židia príjmu a budú kričať Barucha Bášem Adonaj a budú hovoriť požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, tak vtedy Pán Ježiš pri svojom príchode pošle 4 svojich anjelov na 4 od 4 vetrov, aby pozbierali jeho vyvolené. Aby pozbierali anjeli Boží od 4 vetrov jeho vyvolené. Ja keď som to slovo čítal, týmto skončím. Ja som si tak namáhal hlavu, čo to je, až mi Pán ukázal, že Ezechiel 37.9 to vysvetľuje. Tam je napísané o tom, ako Pán Ježiš hovorí o svojom príchode a potom hovorí o tom, že a pošle svojich anjelov s trubou veľkého hlasu a zhromažde jeho vyvolených od 4 metrov od jedných končín nebies až po ich druhé končiny. Čiže nehovoril o svetových stranách. Hovoril o končinách nebies. A v jednej chvíli mi Pán ukázal, že to vysvetľuje Ezechiel 37.9. A tam je napísané. A riekol mi, prorokuj duchu. Prorokuj ku duchu, synu človeka. A povieš duchu, takto hovorí Pán Hospodin. Od 4 metrov príde duchu, vej na tých pobytých, aby ožili. Tie 4 vetre, od ktorých pozbierajú anjeli, Božích miláčikov, Božích vyvolených, to sú 4 vzkriesenia.
lebo tie štyri vetre sú o vzkriesení z mŕtvych. A keď Pán Ježiš príde na zem, nastanú štyri vzkriesenia. Respektíve nemusia nastať tie vzkriesenia vtedy, ale anjeli Boží od štyroch vzkriesení od jedných končín nebies po druhé pozbierajú všetkých Božích miláčikov, aby žili a odpočívali pri 7. dni Božom pri jeho odpočinku. Dva dni mali patriarchovia 2000 rokov. Dva dni mal Izrael 2000 rokov. Dva dni mala cirkev 2000 rokov. A ten jeden deň, to milénium, tisícročné kráľovstvo, je štvrtý vek ľudstva. Prvý bol patriarchov, druhý Izraela, tretí cirkvi a štvrtý vek je vek Božieho odpočinutia z jeho miláčikom. A prvý, kto bude pozbieraný od tých štyroch vetrov, budú skriesení, ktorí sú z Matúša 27:50. A tam je napísané, že potom, čo Pán Ježiš vstal z mŕtvych, otvárali sa hroby zosnulých svätých a vstali. A výjdu z hrobov po jeho zmŕtvych stani, vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. To je Matúš 27:50-52. Čiže to sú ľudia, ktorí budú pozbieraní z nebies, pretože s Pánom Ježišom išli ako jeho triumfálny sprievod do neba, aby sa potom pri jeho príchode s ním vrátili na zem. Druhá skupina, druhý vietor toho vzkriesenia je 1. Tesalonicanom 4:16. To budú vzkriesení ľudia, ktorí budú vzkriesení pri našom vychvátení. Lebo Pavel povedal, že je jedno veľké tajomstvo v nebesiach aj na zemi. A to je to, že uložené každému človeku raz zomrieť a potom bude súd. Ale to tajomstvo je v tom, že raz príde skupina ľudí na svet, ktorá nikdy nezomrie. A napriek tomu, že uložené každému človeku raz zomrieť, oni nikdy nezomrie. Ale keď príde Pán s trubou archanjela na oblaky, nie na zem, na oblaky, tak mŕtví v Kristu, ktorí milovali Pána Ježiša, oni vstanú najprv. A potom my živí, ktorí sme ešte nikdy nezomreli, keď sa toto stane, budeme naraz s tými vzkriesenými vychvátení do oblak, do povetria Pánovi ústrety. A to tajomstvo je v tom, že napriek tomu, že nikdy nezomrieme, v tom povetri budeme premenení. A stretneme sa s tými, ktorí budú vzkriesení v tom povetri. A poletíme Pánovi v ústrety. To bude druhá skupina ľudí, ktorí budú žiť v miléniu, spolu s nami. Tretia skupina je vzkriesenie pobytých. Viete čo, existuje skupina ľudí, ktorá po vychvátení príde do nebies. Presnejšie povedané, popisujem to detálne v tých knihách. Budú to ešte dve skupiny ľudí, ktorí po našom vychvátení, po tom, čo Pán Ježiš príde na oblaky a vezme domov na svadbu cirkev, tak ešte dve skupiny ľudí prídu do neba, ale nie na svadbu. Svadba bude pred tvárou baránka. Ale títo ľudia prídu nie pred tvár baránka do neba, ale pod zlatý oltár. Viete prečo? Lebo pod zlatý oltár sa chodí so zlatom prečisteným Bohom. A oni si to zlato prečistené ohni nadobudnú v súžení sveta. V súdoch a ranách tohto sveta. Viete prečo? Lebo sa nepoklonia... Druhýkrát si dá maslo na... Lebo sa nepoklonia Antikristovi. A budú nemilosrdne sťaty. Ich deti, ich rodiny. Ale to bude druhý vlak do nebies. Neprídu tam ako premenení, vzkriesení, ale prídu tam ako duše pobytých. Preto je zjavenie 6. kapitola napísané, a videl som duše pobytých pod oltárom. A kričali, Bože, dokedy nás nepomstíš na tých, čo bývajú na zemi? Oni sú v nebi v čase, keď ešte niekto býva na zemi. A zabíja ďalej. A Boh odpovedá, odpočívajte krátky čas, kým sa nenaplní aj váš počet.
Aký aj váš počet? Aký počet sa už naplnil, keď Boh hovorí, aj váš počet sa musí naplniť? Nevesty, počet nevesty sa naplnil v nebi. Plnosť pohanov. Boh šla do neba. A teraz sa musí naplniť vojdenie pod zlatý oltár zanechaných kresťanov. Viete čo? Svadba v nebi nie je o spasení. O spasení je to, že veríš v Krista. Ale svadba v nebi je o tom, že si zamilovaný do Pána Ježíša nadovšetko. Pán Ježíš na svadbu do neba nezobere niekoho, koho pokladom v srdci je tento svet. Pretože v hodine vychvátenia, keď Pán príde na oblaky, naše srdce bude tam, kde je náš poklad. Ak našim pokladom je Pán Ježíš, pôjdeme za svojim pokladom do neba. Ak je našim pokladom tento svet, Boh nás pri našom poklade zanechá. Lebo tam, kde je tvoj poklad, bude tvoje srdce. A tretia skupina, ktorá príde do nebies, to budú ľudia, ktorí prídu na sklené more. Neprídu pred tvár baránka, neprídu pod zlatý oltár, ale prídu na sklené more. A viete, čo budú robiť na sklenom mori? Ma to prekvapilo, keď som to videl. Spievali dve pesničky. Chvalospev. A jeden, autor jedného chvalospevu je Mojžiš, autor druhého chvalospevu je Baránok, Pán Ježiš. A sú na sklenom mori a viete, čo tam vyznávajú? Toto je obrovské tajomstvo. Vyznávajú, Pane, kto by ťa nechválil? Kto by sa ťa nebal? Jak predivné sú tvoje skutky, jak predivné sú tvoje cesty. Kto by ti nevzdal za to chválu, jak sú preveliké a predivné tvoje skutky. To je izraelský národ. Ten, ktorý je prenasledovaný antikristom, ktorý ho vyhnal z chrámu, oproti ktorému idú všetky národy, aby ho zničili. Ktorý vyznáva, že Ježíš je baránok, Ježíš je ich Mesiáš, Ježíš je ich Boh. A spievajú pieseň baránkovú a chvália baránka. Ale prichádzajú do nebes ako duše pobity. A viete čo? To je vzkriesenie celého domu Izraela. Tieto duše pobitých budú vzkriesené. A duše pobytých celého Izraela od Abrahama. Lebo uvidíme v kráľovstve Božom Abrahama, Izaka, Jakoba a všetkých prorokov. To povedal sám Pán Ježiš. A zároveň tam budeme vidieť skriesené bláznivé panny, ktoré boli zanechané v súžení tohto sveta. Ale pre svoju vieru boli prijaté do kráľovstva Božieho. A tak vidíme, že anjeli pozbierajú od štyroch vetrov Božích miláčikov. A jedni budú celý dom Izraela, druhý budú nevesta Pána Ježiša, tretí budú zanechaní kresťania a štvrtý bude prvotina, ktorá bola s Pánom Ježišom už v nebi, než začala cirkev. A to sú všetko veci, ktoré v písme sa nedajú miešať ako karty. Ale tak hádzať na stôl a hrám s nejakým karty. Viete prečo? Lebo Boh od začiatku povedal to, čo bude nakoniec. A to posiluje moju oddanosť voči Bohu. Keď dnes viem, kde končí môj život, viete čo? Nebojím sa. Keď idem niekam, kde sa o mňa doma boja, tak ja hovorím, veď maximálne ma môžu zabiť. Ale potom už nemajú viac čo urobiť. Nebojte sa tých, ktorí ťa zabijú. Ktorí ťa odmietnú, poplujú. Ktorí ťa okradnú, lebo už potom nemajú viac čo urobiť, keď ťa zabijú. Ale bojte sa toho, ktorý keď zabije, má moc uvrhnúť do ohnivého pekla. Toto povedal Pán Ježiš. A tak vidíme, že vlastne Boh nám okolo Izraela predstavil celú našu budúcnosť aj minulosť. Prečo? Lebo ich Mesiáš je cesta. A cestou, ktorou vyšiel ich Mesiáš, ide dnes Izrael. Cestou údolia tvoje smrti. Cestou obrovského odmietnutia.
A na záver poviem jednu jedinú vec, ktorú si ešte želám povedať, lebo na ňu mám stále veľmi veľa otázok a zdieľajú to na Facebooku mnohí a tak ďalej, a to je novodobý antisemitizmus. V Paríži, v Nemecku, v Španielsku, proste všade vidíme nový nával antisemitizmu. Dokonca mňa jeden antisemita čakal pred takou prednáškou a vyhrážal sa mi. A viete čo? Boh má plán. Boh má vždycky plán. A Boh nemá plán B. Boh má vždycky iba plán A. Viete prečo? Lebo nič sa nemôže sprotiviť jeho plánu. Nikto nemá takú moc. Ešte nikdy sa neplnil na tejto zemi plán Boží B. Vždycky to bol plán A. Všetky národy sú v jeho očiach ako kvapka mori. Keď sa stávajú proti Izraelu, Boh sa smeje v nebi. To hovorí druhý žal. A ja sa smejem tiež, keď vidím, že on sa smeje. Ale ten antisemitizmus má obrovský zmysel teraz. Ako dobrota Božia pre Izrael. Viete prečo? V roku 2015, viem aj dátum, niekde to tu mám, ale to je jedno. Bolo to niekedy v lete. Irán dostal zelenú od Baracka Obamu a od tých európskych lídrov, že môže znovu štiepiť jadro atomu a vyrábať tie svoje veci ohľadom atomovej energie. A keď to Izraelci počuli a videli, tak Benjamin Netanyahu zvolal na druhý deň tlačovú konferenciu. A ja som to videl zo záznamu na druhý deň, alebo ešte ten istý deň. A išli tam titulky. Benjamin Netanyahu zvolal tlačovú konferenciu na druhý deň a prečítal na tlačovej konferencii Izaiáša 60. kapitolu, prvé dva verše. Raduj sa a plesaj, dcero Siona, dcero Jeruzalema. Lebo hľa, tma pokrie svet a mrákava všetky národy. Ale nad tebou zíde Hospodin ako slnko ráno. Viete, čo to znamená? Že keď cirkev pôjde domov, keď svetlo sveta pôjde domov, keď Boh vypne svetlo na tejto zemi, na tomto svete, na celý svet príde tma. Tmu nikto nedokáže zapnúť. Každý dokáže iba vypnúť svetlo. Antikrist neovládne svet, kým je tu svetlo sveta a cirkev. Ale ako náhle Boh zoberie domov svetlo sveta z tejto zeme, vtedy tma pokrie celý svet a mrákava všetky národy. Ale v tej istej chvíli Boh ako slnko zostupí na Izrael ako ochrana. Ja to popisujem v týchto knihách, všetky tieto tajomstvá detailne spisujem. Ja už nemám čas o nich detailne hovoriť. Len vám chcem povedať túto jednu zásadnú vec. Preto je ten antisemitizmus po všetkých krajinách, ešte aj v Amerike, pretože Boh chce zhromažiť celý Izrael, celý dom Izraela do zeme jeho otca. A bez tohto tlaku nedokáže opustiť svoje domovy, svoje banky, svoje istoty. Ale keď prichádza ten tlak, po tisícoch sa rodiny sťahujú do zeme ich otcov, do zeme Abrahama, Izaka a Jakuba. Viete čo? Jeden kibuc má aj 70 tisíc obyvateľov v Izraeli. Videl som to teraz na fotkách, na mapkách. A Benjamin Netanyahu prečítal, ako kedysi najvyšší židovský kňaz zaprorokoval pre celý svet. Keď najvyšší židovský kňaz Anáš videl pána Ježiša, povedal, ničomu nerozumiete. Je lepšie, aby zomrel jeden človek za národ, než aby zahynul celý národ. A písmo hovorí, súd s najvyšším kňazom zaprorokoval vtedy Božiu pravdu pre celý svet, pre aká pravda príde na celý svet. A to isté urobil
predseda židovskej vlády v roku 2015. Tma príde na celý svet a mrákava na všetky národy. Ale nad tebou Jeruzalém zíde Hospodin ako slnko ráno. To znamená, cirkev pôjde domov. Svetlo musí odísť, aby tma prišla. A vtedy príde na Izrael sláva Hospodinova. To sú neuveriteľné veci, ktoré sú pred nami. A my máme dnes milosť toto vidieť, chápať, rozumieť tomu a šíriť to ďalej. Tu nejde o to, že len čakáme Pána. Tu ide o to, že vytrženie je štáter posledných dní tohto sveta. Posledných proroctiev, ktoré sa musia naplniť a ktoré sa bez vytrženia nikdy nenaplnia. Celé dejiny ľudstva prešlapujú na mieste ako vojaci, ktorí pochodujú na svojom mieste. A nemôžu sa pohnúť dopredu, kým ty sedíš na tejto stoličke. Tak blízko je to, že pôjdeme domov. Ja každý deň sa spám a stávam s tým, že idem domov. To je sila, radosť, zmysel môjho života. Lebo sme sa narodili pre tento deň, že z ním budeme na veky. A keď pôjdeme domov, vtedy uverí celý dom Izrael. Viete čo? Ja som sa ani nedotkol veci, ktoré som si pripravoval. Ja som ani len nezačal jednu jedinú stránku. To sa ani nedá. To je tak rozsiahla téma, moje srdce je tak plné tých vecí, že by som potreboval vyložené byť niekde na víkend, na týždeň a hovoriť o tých veciach detailne. Ale preto je aj na svete táto kniha. Aby veci, na ktoré nie je čas hovoriť, aby ste si to mohli prečítať. Aby ste to mohli naštudovať. Lebo všetko je v písme. A záver končím tým, lebo Boh povedal Amos 3.7, ja nečiním ničoho, čo by som vopred nepovedal tým, ktorí mi slúžia. Ja, ktorý na počiatku oznamujem to, čo bude na koniec. Nech je pochválené jeho meno. Meno nášho nebeského Otca, Pána Ježiša. Nech je na veky vzdávaná jemu chvála za to, že nás nenechal bez odpovede. Že dal rozumieť svojim cestám. Nech je pochválené jeho meno. Amen. Amen. Amen.